Vážení slovanisti, ja vás vítam u ďalšieho dielu nášho podcastu. Dneska to je už 11. diel. Od belasých mikrofónov vás klasicky zdravím ja, Paťo, čaute. A Šimon, čau Šimon. Čaute. A dneska tu máme takú trošku uhorskú dráhu emócií, pretože si najprv rozoberieme zápas s Bazileou, ktorý pre nás obedol veľmi dobre. A potom zápas s Trenčinom, ktorý nedopadol už tak dobre. Ešte pre začiatkom by som chcel upozorniť na jednu zjavnú zmenu, ktorú sme si mohli všimnúť. A to je to, že sa deň vydávania nášho podcastu presúva z klasického štvrtka, respektíve piatka, občas to bolo, na pondelok, je to kvôli zvýšeniu relevancie podcastu, keďže bude vychádzať vlastne hneď po víkendovom Fortuna ligovom kole. A tým pádom dúfame, že sa toto proste pomôže algoritmom a doporučovaniu podcastov. Takže ja si myslím, že nemusíme zdržovať a že môžeme ísť na to. Eška Slovan Bratislava nastúpil konkrétne na tento štvrtok 6.10. na pôde Bazilej. Ešte by som chcel teda povedať, že pred zápasom bola to Slovan veľmi zle, pretože mal na konte len jeden jediný bod z remízy proti Žalgirisu Vilnius a prehral proti Pioniku Jerevan 0-2. Bazilej bola teda líderom skupiny, ktorý dostala. A Slovan potreboval body, ale vôbec sa to neočakávalo, že by nejaké mohol získať, respektíve remíza bola možná, ale len veľmi teoretická. Slovan nastúpil v zostave v ránke s jednotkou Adrian Chovan, obrana sprava Paušek, Kašia, Demarko a Lova, s tým, že teda kvôli zraneniu chýba Mienty a Bena. V zálohe nastúpila klasická dvojička Kankava Kucka, na podhrote Georgi Čakvetadze, ľavé krídlo, alebo ľavý ofenzívny záložník, ako chcete, Vladimír Weiss mladší, napravo Jaromír Zmrhal a na hrote Aleksandar Čavarič, s tým, že teda ešte k zostave efekt, ktorý sa snažil vlastne starý Weiss vytvoriť, bol ten, že Čakvetadze, Weiss a aj Zmrhal a občas aj Čavarič si proste menili pozície, naozaj sú to proste hlavne Weiss a Čakve sú veľmi variabilní hráči, ktorí vedia zahrať na viacerých pozíciách. Zmrhal bol nasadený cez nohu, to isté Weiss, tým pádom tam mohli proste posielať tie strely, no, kápame sa, cez nohu proste. A na hrote tam nastúpil prekvapivo Čavarič, ktorý ale splnil svoj cieľ, svoju úlohu, ktorú mal. A vďaka svojej rýchlosti bol veľmi nebezpečný celý zápas. Zápas sa teda vyvíjal pre Belasi veľmi dobre. Hrali s Bazileom vyrovnanú partiu, respektíve v istej úseku zápasu boli aj výrazne lepší. V 20. minúte prišiel faul Aleksandra Čavariča, za ktorý dostal žltú kartu. Potom nasledovali dve žlté karty na strane Bazileju. A v 35. minúte po nepriamom kope, ktorý bol teda rozohraný na Kucku, Kucka dal loptu Čakvetadzemu a Čakvetadzemu skvelý center na Paušeka, ktorý bol totálne osamotený v proste pokutovom území a skóroval hlavičkou na 1-0. Bol to jeho prvý gól po asi 10 alebo 11 rokoch, ak sa nemýlim. Naposledy dal gól proti Nitre, ešte cez jeho prvé pôsobenie v Slovane Bratislava pre tých, ktorí by nevedeli, tak Lukáš Paušek odchádzal v sezóne, alebo teda po sezóne 12-13 zo Slovanu Bratislava a vrácal sa v sezóne 19-20 do Slovana. Chcel by som teda ešte povedať, vyzvihnúť veľmi dobrý výber miesta Paušeka a takisto aj to, že vlastne defenzíva Bazileu totálne zazmetkovala, boli tam pozičné chyby a vlastne Paušek bol úplne sám. Tam bolo vidno, že Paušek bol úplne sám, Čakvetadzeho skvelé našiel 1-0. Potom Bazileu je samozrejme trošku predtvrdil, no stále by som povedal, že Slovan bol v zápase objektívne lepší a to vyvrcholilo v 46. minúte ešte v prvom polčase, keď po vynikajúcom sole Čakvetadzeho, kde naozaj mnoho futbalistov by mu mohol závidieť takéto kľúčky, prihral na Aleksandra Čavariča, ktorý nemal síce ideálny prvý dotyk, no potom si loptu hodil na slabšiu, ak sa nemýlim, ľavú nohu a umiestnil ju do brány zachrávať brankára Hica, čo bol teda obrovským prekvapením už len v tom kontexte, že Hic je naozaj skúsený futbalista, skúsený brankár, ktorý obliekal dres, ak sa neviem, aj Borussia Dortmund v niektorých kúsokoch svojej kariéry. Viem, že minimálne pôsobil v nemeckej Bundeslige, čo je veľmi kvalitná liga. Ja vám to tu hneď pozriem.
Áno, Marvin Hitz presne v Dortmunde, v Augsburgu, v Wolfsburgu, takže naozaj angažmány mal vynikajúci, dokonca tu vidím, že v Augsburgu v sezóne 14-15 strel jeden gól, taká zaujímavosť trošku, a naozaj, takže má tu strelený gól. Každopádne späť k zápasu, za polčas teda skončil, alebo tá respektíve ešte dostal v 43. minúte prvého polčasu žltú kartu Žaba Kankava, ale to nič nemenilo na tom, že polčas sa skončil výsledkom 2-0 pre Slovan. Bazilej do druhého polčasu zmenil až 4 hráčov, takže naozaj obrovské zmeny. Nastúpil vlastne úplne iný manšaft, alebo teda skoro úplne iný. Dole išiel Zekiri, Males, Burger a Lang a nastúpili Fry, Adams, Amdouni a Ndoye. Bazilej začal veľmi aktívne, naozaj sa snažili dostávať do tých šancí, no obrana Slovanu bola zamknutá, hlavne teda cez stred tam bolo nemožné prejsť. Kankava je totálne zviera v 36 rokoch, čo tam on predvádzal, od neho by sa mohol Kante užiť, keď to povieme trošku s nadsázkou. Slovan ale tomuto tlaku odolával, v 6. minúte už prišlo prvé stredenie aj Slovan Bratislava. Dole išiel zatiaľ veľmi výborný Georgi Čakvetadze a hore išiel Mustafič. To teda bolo posilnenie toho už tak silného stredu, ktorý bol tým pádom veľmi, takže extrémne silný. Myslím, že tam Mustafič potom ku koncu zápasu bol také niečo ako ľavý záložník, že proste behal tam na tom ľavom krídle. Povedzme to tak. V 62. minúte prišla žltá karta na strane Bazileju. Komas ju dostal. V 62. minúte už dvojstriedanie, dole odišiel Zmrhal a Weiss, hore išiel Barseger a Šaponič, tým pádom obmenenie tej ofenzívy Slovanu Bratislava bolo kompletné. Ešte nie je kompletné, lebo ešte stále na ihrisku zostával Alexander Šavrič, ale teda tých podhrotových hráčov, ako to povedať, krídelníkov a ofenzívneho záložníka bolo kompletné. Už mi to na to dostal žltú kartu Ivan Šaponič, ktorá bola zbytočná. Tam to bolo, že on vlastne išiel do nábehu, dostal prihrávku alebo vo offside a on to úplne ako zakopol, tak za to neviem, či bolo trošku prísne, ale dobre. V 70. minúte išiel dole na strane Bazileju Augustan, alebo jak to chcete vyslovovať, ktorý mi celý zápas pil krv, ako reálne ten Augustan. Taký sviniar. Na miesto, ktoré nasúpol Fink, o 2 minúty neskôr dostal žltú kartu Adams. O 2 minúty na to v 74. minúte dvojstredanie a posledné stredanie zo strany Slovan Bratislava. Dole išiel Čavriš, to znamená tá ofenzívna zostava, alebo tá ofenzívna čata, ale ak to si nepovie, bola dole kompletne celá nastúpil za ňa Uče Agbočo, mal zase ešte väčšie posilnenie toho stredu pola, kde sa naraz proste zrazu nachádzal Kankava, Mustafič, Kucka, Agbo. Takže vlastne dvaja defenzívne záložníci, dvaja strany, stredný, povedzme to tak. Takže dal sa ten stred bol neprechodný, s tým, že teda samozrejme, jak som už hovoril, Mustafič mal potom viacej priestoru na tej ľavej strane a dole išiel aj ďalší strelec gólu Lukáš Paušek, na miesto ktorého nastúpil Jurij Medvedev. Tam zase to bolo čisto stredanie z toho dôvodu, že Slovan potreboval občerstviť ten zápas, obnoviť tie sily, lebo naozaj Bazilej nasadil extrémny tlak a mal nasťahovanú skoro celú zostavu na polke Slovanu Bratislava. Čiže s tým, že teda Slovan bol ale stále nebezpečný, naozaj tam bolo niekoľko dobrých šancí. Zaujímavú šancu tam mal Alexander Čavrič, veľmi dobrú šancu tam mal taktiež Mustafič, náznaky šanci od Barcelona či Čaponiča, takže Slovan hral naozaj výborný futbal. To bol jeden z najlepších výkonov, ktorý som videl kedy vôbec pri Slovane, minimálne by som povedal, že jeden z najlepších určite v tej novodobej ére. A teda výsledok sa už nemenil. V 95. minúte ešte dostal po konci zápasu červenú kartu, alebo teda druhú žltú. Adams, tam nevidím to napísané, ja som tu ani Šimon sme tú červenú nepostrehli na konci toho zápasu, takže ona musela prísť niekde, nehovorím to, že mimo kariér, ale niekde už proste niekde pri na konci zápasu, až to je po zápase, keď to už nebolo dôležité. To muselo byť. Hádam, nejde to k tomu nič napísané, takže asi proste Adam z niečom rozhodcovi nadával, si myslím. Takže tak.
môžeš nejako, môžeš ohodnotiť našich hráčov. Tak ja začneme Chovanom. Chovan podal podľa mňa dobrý výkon, mal tam veľa striel, čo na ňo išlo. Myslím, že vyše 20 striel na ňo išlo a likvidoval ich. A veľmi dobre si odohral svoju prácu. Potom na stopery Demarco, Kašia, veľmi dobre. Tento zápas chýbal Abena, ale Demarco zastúpil veľmi dobre. Krajný obrancovia Paušek, Lovat, ten tam v prvých minútach mi troška pílil nervy, ale potom celkom už to išlo s ním a Paušek ten hral prvý polčas veľmi dobre, keďže ale ten Bazilej druhý polčas nasadil vlastne, dá sa povedať, že úplne iné tempo, úplne iné mužstvo to bolo. Takže tam už moc bol, iba v obranej fáze bol veľmi dobrý, ale veľmi dobrý zápas pre Paušeka. Dve šestky, Kucka, Kankava, veľmi dobre. Kankava dlhodobo veľmi dobre. Kucka je taký, neviem, či to je tým, že hráme na dve šestky, alebo tým, že proste není tak viditeľný, ale dajme tomu, že splnil všetko, čo mal. Neurobil nejakú vážnejšiu chybu, alebo niečo také. Zálohe Čakvetadze, taký ofenzívny záložník. Veľmi dobre, ten bol za mňa muž zápasu možno aj. Je to odohral veľmi dobre. Krídelníci, alebo taký, no vlastne tam striedali s Čakvetadzem, Zmrhal s Vajsom. Vajs tiež po návrate z Podbrezovej, veľmi dobre aj v Podbrezovej, ale aj tuto veľmi dobre hral. Zmrhal, toho som moc na ihrisku nevidel veľmi často, ak mám byť úprimný, ale odohral asi... Mal tam aj celkom nebezpečnú strelu, tak to zákrytu a fungovalo to. A Čavrič, ten vlastne bol ako keby ten green, čo sme tam hrávali v kvalifikácii. A odohral tiež veľmi dobrý zápas. Vlastne takýto nehroťáci, dajme tomu, také falošné hroťáci, dávajú góly a tam je nezlušať po ničom zatiaľ vôbec nič. To je každým zápasom slabšie a slabšie mi príde. A tento dnešný, ten druhý zápas, ktorý si dneska budeme rozoberať, to ešte počkákol trikrát. Čo sa týka stredajúcich hráčov, Medvedev, tam tiež odohral plná celkom dobrý zápas, Mustafič, tiež dobrý zápas. Barstegian, ten mi príde taký, neviem, čo sa, nejak mu klesá forma si myslím, nejak mu to proste nejde, alebo neviem, či nejak akože od tej červenej karty, ale mal som pocit, že po tej červenej karte celkom ako aj išiel dobre. On tam ešte mal tie góly, teraz si pripojím, neviem, či je taká blbosť. Ale to už bolo po tej červenej karte, tam mal vlastne dvakrát rozhodol zápas proti Ružomberku a proti Banskej Bystrici, takže ako, ano. Neviem. Ale tiež, podľa mňa, neviem, nejak mu klesá tá forma, mi príde, alebo neviem, či je nejaký ustrachaný, prišiel mi taký bojacný troška. Ale zase, v tomto zápase ani nemal moc priestor. Pravda. Došiel vlastne už tý, keď Slovan nemal inú možnosť ako brániť, naozaj cez ten tlak, tam oni nemali jednu možnosť proste ako brániť, takže. Potom ešte Ivan Šaponič prišiel, ten dostal aj žltú kartu. Za mňa Šaponič je taký, neviem, proste nelúbi sa mi jeho hra už. Mi príde troška už taký, že príliš veľmi ide do takých zbytočných faulov a dostáva aj žlté karty úplne zbytočné, veľmi. Obávam sa, že niekedy takýmto tempom aj dokáže Slovan oslabiť toho červenú kartu a bude veľmi zle. Mne príde, že na to som na niečo hral v podcastoch, je možné, že áno, a minimálne mne sa o tom súkromí bavili, že proste je keby Vice ten ich súboj Šaponiča Ramireza o tie minúty, že keď mu to bolo jedno niekedy prečo, že kto hrá, akože aj tak proste nastupovali na podobné časti, respektíve Ramirez na viac minút. A nechcem ho ešte nutne tým, ale môže to byť aj jeden z tých dôvodov, že proste Šaponiči príde, sa menej snaží. A vo výsledku aj ten Ramirez, že keby sa menej snažil, lebo vie, že aj tak bude nastupovať, že tak nejak obidva sa uspokojili možno, no teda, u Ramireza uspokojenie, u Šaponiča frustrácia, že akokoľvek budú sa snažiť, tak aj tak majú rovnako minút, neviem. Ale ako tým nehovorím, že by jeden z nich ako veľmi vyšneval, že by mal hrať proste všetko.
alebo dá viacej tých minút, ale oni sú obidva tragickí, ale stále si myslím, že Ramirez je ešte o niečo tragickejší, tak to poviem. No a Šaponič mi príde v taký, že klesá mu tá forma, pomaličky sa už približuje aj tomu forma, alebo aj tým chcením možno k Ramirezovi, že už sú proste takí, že ani jeden už ani nechce bojovať troška, mi príde. Ale ne, ak máš k tomuto niečo, tak môžeme ísť na posledného hráča, tým je Uche Agbo. Môžeme. Uche Agbo vyčistil tam ten priestor, si myslím, síce ma hral máličko, ale podľa mňa odohral veľmi dobrý zápas, na čo robil vlastne. Čistil tam tu na tej pozícii šestky, čistil to tam celkom, aj rozdával prihrávky, tak podľa mňa to dohral tiež pekný výkon celkom. Ja, môžeš ešte niečo, tak môžeme ísť. Ja by som ešte teda chcel povedať o tom vlastne, že aká bola narodka. Jak sme už hovorili, tak ne, aj ešte ku štatistikám niečo. Ako sme teda hovorili už, tak Abeda nehral kvôli zraneniu, to isté sa týka Greena, Holmana a Šulu, ktorý je dlhodobo zranený, takisto ako Holman. A Ramirez mal, neviem, nejakú chríp, také niečo, proste chorýbol. Možno je to aj lepšie. Každopádne ešte k nejakým tým štatistikám si môžeme niečo povedať. Čo týka držania lopty, tak tam je to 60 na 40 pre Bazile, lebo naozaj tam je to ten druhý polčas, kde Bazile naozaj tú loptu držala veľmi silno, tá celkom proste. Bazile mala viac loptu a slovo nebezpečnejší, povedzme to takto. Gólové strely na gól attempts sú strely na bránku, ne? Áno, gólové pokusy to sú, gól attempts. No. To sú strely... Vrán. Ja som som už trochu zmete. Nie, to sú strely Vrán. Celkovo! To sú strely celkovo! Áno. Goal attempts, či čo? Áno, to sú strely celkovo, jo. Takže 19-13 pre Bazilej, ale strely na bránku už 4-4, si teda efektívnejší bol Slovan a strely mimo bránky 7-7. Blokované strely Bazilej 8, Slovan 2. Priame kopy pre Slovan 19-11, rohové kopy pre Bazilej 9-2, offside pre Slovan 3-1, hádzovania pre Bazilej 21-20, pre krátke zákroky pre Slovan 4-2. Tam je naozaj vidieť, že proste ani jeden z Vrakerov nemal nejakú obrovskú prácu v tom zápase. Paradoxne by som povedal, že najväčšia šanca Bazilejum bolo to, čo sa vlastne v prvom kope skúzol Kašiovi sa mu skúzal lopta po kolene vlastne, to bola možno aj tá najväčšia šanca Bazilej celkovo. Ale mali tam akože, Augusta na to mal jednu šancu, tak na hranici 16, ale inak ako nič moc veľké. Fauly 18-8 pre Bazilej, tam bol naozaj na koncu zápasu bolo strašne vidieť, že Švajčarom už proste pretiekli nervy. A každý jeden vypýtanie si, každé jedno faulu Slovana, tak Bazilej okamžite reagoval skopnutím, podkopnutím, strčením, potiahnutím za dres a ono to už ustilo také veci, že proste dohrávali zbytočne súboje. Čakvetas bol faulovaný niekoľkokrát za pár sekúnd. On proste išiel v sebe medzi štyroch a každý z tých štyroch ho potiahol za dres. To bol už, neviem, čo nebolo ešte v prvom polčase, to si nie som istý, ale naozaj Bazilej hral veľmi špinavo. A vidíme to aj na tých fauloch. A koniec koncov aj na kartách, červené karty 1-0 pre Bazilej a žlté karty 5-3 pre Bazilej. Celkové prihrávky, budem to zaokrúhľovať, 600-300 pre Bazilej. Skompletizované prihrávky 500-250 pre Bazilej. Tackles to sú skozy, skozy 15-12 pre Bazilej. Útoky celkovo 123-77. Pre Bazilej a nebezpečné útoky 84-34 pre Bazilej. S tým som nesúhlasil, že nebezpečné útoky 84-34. Neprešlo mi, že Bazilej mala tak veľa nebezpečných útokov, že by každú minútu mali nejaký. Vieš? Hej. Asi proste, zase vieme, že tí roboti to vyhodnocujú tak veľmi, že oni možno vidia, že aha, sú už pri 16, takže to je nebezpečný útok. Takže toľko ku štatistikám a ešte by som chcel vyzvihnúť veľmi výkon Jabu Kankavu. Ten sa mi naozaj Jaba Kankava a Čakveta, že to sú povedať dva muži zápasov.
si teda ostatní hrali tiež fantasticky. Takže tak, ak k tomu nič nemáš, tak môžeš ísť. Ako len tak, ako pre zaujímavé som možno povedal, že ten Augustin je bol pred 4 rokmi zaradený medzi najväčších talentov vo futbale. Bol vtedy, myslím, prestupoval z PSG práve do Lipska a mal pekné čísla vtedy na tú Bundesligu. A ako dopadlo? No, asi tak. Takže akože vidno, že majú veľmi dobrý káder a Slovan dokázal mu vzdorovať. Jo, čo? Však on tu má Monaco, Leeds, naozaj dobré kluby. Dobre, tak mohli sa na Fortuna Ligu, ktorá už nebude taká veselá ako tento zápas, lebo naozaj nás potešil, povedzme si to takto. Tak poďme na ten zápas. AS Trenčín versus ŠK Slovan Bratislava. Zostáva Slovanu v bráne Adrian Chovan, obrana zľava, Vernon Demarko, Fút, Krížan, Medvedev, zálohe dve šestky, Agbo a Mustafič a ofenzívni hráči Barsegian, Weiss, Hrnčár a na hrote útoku Ivan Šaponič. Čo sa týka priebehu zápasu, Slovan hneď v 20. minúte, dá sa povedať, inkasoval po takej skrumáži z rohového kopu a gol strelil aj Trenčín Kelvin Pires a Trenčín šiel do vedenia 1-0. V 31. minúte Soares zvyšuje na 2-0 po strele, ktorá bola tečovaná, myslím, Medvedevom a obtrela sa do Chovanovej brány. A Trenčín zrazu vlastne po pol hodine hry viedol 2-0. V 34. minúte zápasu vidí žltú kartu kapitán Belasich Vladimír Weiss mladší a takto skončil aj polčas výsledkom 2-0 pre AS Trenčín v poloch Piresa a Soareša. Do druhého polčasu zasiahol Weiss troma zmenami. Odchádzal Šaponič, Medvedev a Agbo a prichádzali Kankava, Čavrič a Juraj Kucka. V 38. minúte zápasu Kelvin Pires rohového kopu center a hlavičkou zvyšuje už na 3-0 a tento stoper dáva druhý gol v zápase. V 67. minúte zápasu ďalšie striedanie na strane Slovana. Odchádza Barsegian s Mustafičom a prichádza Jaromír Zmrhal a Erik Ramírez. Toto už vidno, že Slovan chcel zofenzívniť hru, dáva tam už ďalšieho rotového útočníka, dá sa povedať tretieho, lebo Čavrič bol akože, dá sa povedať, že dajme tomu, že tiež rotový útočník. Už boli vlastne traja ofenzívne ladenení veľmi v útoku. Potom žltá karta na strane AS Trenčín v 71. minúte zápasu. V 73. minúte zápasu dvojité striedanie na strane AS Trenčín. V 79. minúte ďalšie striedanie na strane AS Trenčín. V 84. minúte ďalšie striedanie na strane AS Trenčín. A v 86. vyvrcholil vlastne tomu taký break Trenčína a toto musíme povedať, že krásna strela Rahima Ibrahima na 4-0. A stalo sa, že Slovan už nemá šancu s týmto. Bolo jasné, že Slovan už v tom momente asi nevyhrá ani neremizuje. Lebo 4-0 prehrávať v 86. minúte už je dosť. A v 89. ešte dostal Erik Ramírez žltú kartu, tam sa strehla, dajme tomu, skoro bitka. Už tam bol taký aj, tam dostal vlastne žltú kartu Ramírez, ešte aj Kelvin Pires a ešte aj tréner Weiss starší. A na začiatku tam bol vlastne aj Vlado Weiss, čo tam bol, už som sa bál, že vyvrcholí červenou kartou, druhou žltou, keďže on už mal v prvom polčase žltú kartu, ale našťastie ho Vernon odtiahol. A takto aj skončil zápas, keď nastavovali sa 2 minúty a tam sa už nič také neudialo a aj Trenčín poráža Slovan 4-0, čo bol veľmi katastrofálny zápas. Ja teda môžem ísť zložiť tých hráčov ešte tak v priebehu, alebo teda celkovo k zápasu, by som chcel povedať toľko, že nám to Trenčín vrátil oko za oko, zub za zub. My sme ich doma porazili 4-0 a oni nás, takže také veci sa už tu dole stavajú, naozaj na Belasich bolo vidieť, že už sa nekoncentrujú, ako keby ja neviem, povedať to bola fakt taká skromáž faktorov, že unavenosť Slovanu, malá koncentrácia, potom veľmi zle fungovala obrana, hlavne tá stoperská dvojička. Ja neviem, či by mali nejaký vôbec bod títo dva, či vôbec na zase pôsobenie.
táto dvojica získala bod vôbec. Potom Trenčín naozaj do toho išiel úplne na plné gule, ako tak to môžem povedať, naozaj behali do konca zápasu, všetci hráči, keď tam boli až do vlastne 4. minúty, 3. tam boli, bola celá základná zostava, preto tam aj oni potom vysredali. Oni vlastne jedno sredením ešte aj zostalo, to 5. A tak nejak celkovo taká skromáž efektov, to rozhľad sa bol veľmi slabý. Ja si o svoj myslím, že tam nejaké okolo to bolo, okolo 20-30 minúty, či to bolo skôr, čo tam bola, čo Vaj signalizoval ruku. Vieš, čo myslím? Áno. Tak akože z toho pohľadu, ktorý sme my videli, to znamená z ohľadu, to vyzerá ako čistá ruka. To sa nemusím sa o ničom baviť. To by sa, keď tam išiel Vajs, tak po tej náražačke sám na brankára, bolo tam potiahnutie z ruku, zase zvalil sa na zem veľmi ochotne, ale asi by som to ohodnotil tak, že bolo tam niekoľko zákrokov, po ktorých by sa dala odpískať penálta a rovnoca by si to zvládol obhájiť. To rozumiem, ale nemá sa tým ako Slovan, podľa mňa, nemáme sa to na penalty. Jo, to bolo, na Vajsovi už bolo strašne vidno, jak on proste chce tú penaltu a jak je nasratý, ale celkovo, že prišiel tam do konfliktu s Rosom niekoľkokrát, čo vlastne vyrocholilo len v tom, že ako nále bol pri nejakom zákroku Vajs, tak to Ros väčšinou prikladal na stranu Trenčína. Že naozaj to bolo akože úplne zbytočné, Vajs aj mladší, aj starší, proste emócie im vrcholili, obidva dostali žlté karty. Ale nemyslím, že to je až taká veľká katastrofa a celkovo bolo vidno, že Slovan do toho zápasu nejaké by duchom bol neprítomný, podľa mňa od začiatku to bolo vidno. Teda k tým hráčom sa takto konečne už môžeme dostať. Chován v bránke, neviem, nebol žiadny si golov, nejde asi za ním. Ne? Možno mohol niečo chytiť, ale neviem, nebol to od ňa zlý výkon. Taká trojka, povedzme dvojka. Predtým boli, predchádzali úplne iné veci, ktoré nemali byť. Juri Medvedev, celkovo tam tá obrana bola tragická. Povedzme, že Medvedev, Demarko tam mali akože celom do útoku nejaké možno nejaká kreativita, niečo možno priniesli, ale vzadu celá tá obrana proste tam nemá, to ani nemá cenu hodnotiť každého hráča, to je proste pitka, alebo jak to bude, úplne tragická. Záložníci, Akbový zápas totálne nevyšiel, Mustafičovi, neviem, priemer. Hrnčar sa snažil, ale nič moc, Vajs to isté. Hrnčar, Vajs, naozaj sa snažili, ale nevychádzalo im to. Šaponič, veľmi slabý výkon. Nie tak slabý ako Ramirez, ale veľmi slabý. A Barsegian, on má strašne to, že on keď chce, tak je Messi, more, a keď nechce, tak hrá úplnú tužku, že nevie nič. A čo mi ešte teraz napadá, že mohlo prispieť k takémuto výsledku, ak sa nemôžem tak na, jak sa ten ich štadión volá, Sinoty? Sinoty, si. Tak. Áno, Sihoti. No, Sihoti. Že oni majú, ak som správne pochopil, tak oni majú umelú trávu. Hej. Čo pre mňa tiež prosto, aby v prvej lige bola umelá tráva. Slovan odohral vlastne, neodohral, ak sa neviem, umelka ani jeden zápas tento rok. Ako, nechcem to k tomu pripisovať, ale pri niektorých odskokoch to bolo vidno, že na to nie sú zvyknutí. Že im naozaj odskakovala často lopta. Ale treba uznať kvality Trenčínu, ktorý naozaj sa ten zápas pripravil veľmi dobre a odvedol naozaj svedomitý výkon. A zaslúžene vyhral. Nemyslím, že ten výsledok bol nutne až tak zaslúžený, ako ale tá výhra bola zaslúžená. Tam sa nemusím aj niečo baviť. No a zostáva tu teda ešte posledné dve témy. Ale z toho jedna z nich je, čo s útočníkmi? Čo ďalej? Proste je tam Ramirez, to musí to zhodnotiť, je tam Ramirez a Šaponíš, ktorí sú jeden väčšia tuška ako druhá. Potom je tam Green, ktorý je najlepší z útočníkov. A to ani nie je útočník, on je proste práve len ľavé krídlo. Respektíve viac práve. Ale proste je najlepší útočník zatiaľ. A to na tom poste odohral asi že dva zápasy alebo tri. A proste strelil 3 góly. Či 2. Áno.
dohral na tom poste 3 zápasy a sa dá goly, alebo také niečo. Je naozaj výborné. To isté, Čavariš tam hrá výborné. Naozaj, keby som mal teda takto zhodnotiť, tak najlepší útočník zatiaľ Green, potom Čavariš, potom Šaponič a potom Ramirez. Asi teda. A treba určite podľa mňa nejakého, čo má aj čísla a možno priplatiť aj väčšie peniaze za ňo kľudne. Čo by si navrhoval ty? Ako, máš aké meno? Vieš, proste v hlave. No, sú mená podľa mňa aj v slovenskej lige, len podľa mňa nedávajú význam pred tým menám práve, že. No, je to také, že Slovan podľa mňa už má takúto vizitku toho, že... Že proste, aj keď prišiel čem regály, tak máme to aj veľmi kvalitný útočník, alebo možno Krstoviča, aby som si vedel predstaviť. Ako myslím, že som hovoril o tom Polielkovi z Banskej Bystrici, ale jo, Bystrice. To som tiež ale... počul, ale Krista, aby sa podpisoval ako z Banskej Bystrice, ako Banská Bystrica je akože dobré, skvelé, ako ja nehovorím, že sú zlí, že momentálne sú tuším 7 v lige, ak sa nemýlim, alebo 8, že akože ide im karta, ale Polievka je, ak sa nemýlim, dokonca záložník. A bolo by to také, že kapitán odchádza do Slovanu ešte pre tú Banskú Bystricu, bolo by to. A podpisovať Banské Bystrice, to je keby Barcelona šla podpisovať hráčov z Valladolidu. Keď to prežíme. Ale ten Volka, áno, už tu videl, naozaj hráva na hrote, ale je záložník. Tak akože, neviem, asi nejaký prerobený, aj regály, akože hráva na hrote, je to krídelník a tak. Viem akože, ak zo slovenskej ligy, tak asi Krstovič. Proste to je klasický útočník. Alebo teraz, neviem, či to je hrotový útočník, ale teraz dal 2 góly proti Žiline taký nejaký maďarský reprezentant, alebo reprezentant mladík. Jak sa teraz volá? Počkaj. Maďarský reprezentant proti Žiline? Nie, neviem, či reprezentant, počkaj. On je mladúčky, ale dal 2 góly proti Žiline teraz, počkaj. Akože Zadac? Či... Zadac, no. Ten, on, áno, Zanto. Zanto. Oh, Zanto, hej. Zanto, a on je, to si pre mňa som istý, ja to neviem. Mám pocit záložník práve, že tiež mám pocit. Ale krídlo. Na sebe na pozícii krídelníka, no. Tak akože, Krstovi, že asi jediný meno zo slovenskej ligy, ktorá dáva písal. Ako zo slovenskej ligy. A potom z okolia, ja stále proste si plieskám. Obrazne pomenované hlavu o stenu za to, že nepodpísali voľného šporána. To je taký hriech, že... Ale to je tiež mi príde také, že tá Dunajská streda má tých Maďarov veľmi kvalitných. Neviem, podpisujú proste Maďara, ktorého predajú do Unionu Berlin, napríklad ten Schäfer proste, a Slovan nič takéto nevie urobiť proste. Jo, to som akože... Mne príde, že Slovan má jednu z najhorších akadémií. V slovenskej lige. A naozaj jediné, čo tá akadémia promo, že občas sa objaví dobre nejaký fakt, že dobrý hráč, vis Grajf, vis Strelec, Hrnčár, čo ma takto napadnú z fleku. Potom tam je teda ešte taký tí horší, alebo taký stredný, no neviem ako. Oni ani nedostali, vieš, že Trnovský dostal pár šancí, potom tam bol Čerepka, ktorý ani nepojene, on mal dokopy, neviem, ani necelý zápas neodohral za ten Slovan. Že to sú naozaj, akože, je to škoda. Bolo tá akadémia je akože veľmi dôležité. Ja som sa stretol dokonca s názorom, nedávno, momentálne, že pre Slovan by mali vychovávať talenty slovenské kluby. Ostatné, a nie Slovan. Čiže podľa mňa taká losť, akože, sorry, ale, halo. Odchovanec je proste najviac. Odchovanec je najviac. Odchovanec, kapitán, je to najviac, čo môže klub mať. Poďme to takto. To je taký názor povedal, že proste Slovan má peniaze, to je celé, čo má vlastne. Zapovať, no. To je to isté. Ale tam potom nie je žiadna koncepcia. Ak sa nebuduje akadémia, nie je žiadna koncepcia. Toto bolo krásne vidno na Barcelone. To je úplne, že nádherný príklad. Došiel krach, finančné ťažkosti, dobre, teraz už neviem, či im vyrásli v pivnici peniaze, ale tie cca 2 roky, čo nenakupovali, alebo rok a pol,
proste došiel krach, museli sa hráči predať a zrazu tam máš, bum, Araujo, Mingueza, Gavi, Nico González, mladúčky Pedri, ktorý není odchovaný, ale tiež to mladý hráč, ktorý došiel veľmi skoro od tej Barcelony, Ansu Fati, samozrejme, Pablo Torre, Jutluga, či ak sa čítal, veľa, veľa hráčov, naozaj tam jeden mladý talent za druhým. A to ja nehovorím, že máme ako Barcelona. Že máme spalovať každú sezónu 5 talentov. A no tak minimálne vieme, že to nejde na takej úrovni ako Barcelona. Ale na tej našej slovenskej úrovni by som povedal, že aspoň jeden talent, až dvaja, ročne, pre nás takého kalibru, ako je pre Barcelonu Gavi, alebo Karaucho, alebo hoci kto iný z tých, ktorí sa tam spalovali za posledných 5 rokov. Tam sú aj takí ako Kukujera, Perez a proste. Je tam veľa hráčov, ktorí už teraz hrávajú inde. Že som by si mal vychovať proste takýchto hráčov a nie, že troch za 6 rokov. Povedzme to tak. To je, alebo za viac na 7. To je šeredne malo. OK. A teda poďme sa ešte pozrieť na tabulku, tak môžeš... Môžem sa teda povedať, že ak sme na tom, aj vo Fortuna Lige, aj vo Conference Lige. No tak začneme Fortuna Ligou, vo Fortuna Lige zatiaľ máme jednobodový náskok na čele pred Spartakom Trnava, ale máme zás zápas dobrú vlastne s Vionom, ktorý sa odkladal, ktorý sa bude hrať na konci novembra, myslím, nejak tak. Mám pocit, že to je posledný zápas pred World Cupom. Takže máme bodový náskok pred Trnavou a 4-bodový náskok pred Dunajskou Stredou. Vlastne najlepšie 3 týmy zatiaľ, Slovan, Spartak, Trnava a Dunajská Streda. A čo sa týka Európskej konferenčnej ligy, tam zatiaľ na 3. mieste so 4 bodmi. Zatiaľ na 2. mieste je Bazilej a na 2. mieste je Pionik. Pionik a Bazilej má 6 bodov, to isté aj Pionik. Takže veľmi zaujímavé sa tá skupina teraz začala vyvíjať, týmto vlastne víťazstvom Slovan sa celkom veľa zamotalo. Že už vlastne Slovan stráca na druhé miesto iba 2 body, čo... Aj na prvé. Hej. A ja sa obávam toho, že práve tie 2 body budú chýbať s tým Vilniusom, čo bol. Vilnius? Vilnius, myslím. Vilnius, tá bola remiza. No. Vieš čo, ja vám osobne by som moc dopovedal, že... Neviem, môže podľa mňa, je reálna situácia, podľa mňa, v ktorej Bazilej skončí tretí. Že proste Bazilej skončí tretí a Pionik vyhrá skupinu, to je podľa mňa celkom reálne. Ak by Slovan porazil Bazilej a niečo by uhral Pionik z Bazilej, neviem, uvidíme. Je to akože veľmi zamotané. Povedme si úprimne, je to veľmi zamotané. Ale vieme, že s najväčšou pravdepodobnosťou bude mať proste Pionik aj po štvrtkovom zápase, alebo tá, bude na prvom mieste a budeme na konci už 9 bodov. Čo akože, bude veľmi dobrý výkon od nich. OK, tak to je asi na dneska všetko, či? Asi, hej, no. Tak my dúfame, že sa tento diel podcastu páčil, naozaj vidíme teraz pre minulý podcast, že boli veľmi dobré čísla, tak snáď to vyhypujete aj teraz. Ale chcem vás ešte týmto pozvať na štvrtkový stream, ktorý začne tak hodinku pre zápasom, povedzme to tak. Bude to náš prvý live stream na tomto kanáli, pozrieme sa na nejaké veci ohľadom zostavy, si preberieme, pokecáme trošku, možno zahráme Čech Football Manager, kde môžete hrať za Slovan, kde poznáte tú hru a pokecáme o Slovane v takejto zostave. Asi teda s najväčšou pravdepodobnosťou. Majte sa krásne. My sa na vás tešíme pre ďalších videách o podcastoch. Vo štvrtok vyjde video o... A buď vo štvrtok, alebo v stredu, asi vo štvrtok vyjde video o Bazilei, takže stay tuned. Majte sa krásne. Dneska sú s vami bol Paťo, čaute a Šimon. Čaute. Vidíme sa u ďalších videí. A čaute. Spolu sme Belasi.